Varovanie. Toto video obsahuje necenzurovaný prvoaprílový sarkazmus, vhodné primárne pre nonkonformistov. Konformisti ho môžu sledovať na vlastné riziko po konzultácii so svojím lekárom špecialistom. Milí naši poslucháči, milí naši diváci, moje meno je Sofia Jerevan a vítam vás z redakcie Art Optimus Maximus. Dnes, 1. apríla, keď sa oficiálne nadobro skončil marec mesiac knihy, vás s veľkou radosťou oboznámim s knižnými novinkami vydavateľského domu Libristan. Začíname mikrointerview s riaditeľkou Libristanu, Teofilou Z. Lepidlo. Pani Z. Lepidlo, podľa čoho vyberáte knižné tituly, ktoré sa rozhodnete uviesť na svetlo sveta? No, nie je to vždy jednoduché rozhodovanie. Nakoľko sme závislí od našich príjmov, musíme sa riadiť knižným trhom, ktorý sa žiaľ z roka na rok redukuje. Takže naďalej vydávame romantickú literatúru pre ženy, napínavé unisex romány, thrillery, detektívky, horory, komiksy, zjednodušené verzie zložitých kníh, populárno-náučnú literatúru, ktorá našim čitateľom umožní rýchlo, efektívne a kvalitne nadobudnúť dostatok názorov na to, aby sa mohli považovať za intelektuálov. Ďalej tu máme motivačnú literatúru, ktorá našich čitateľov motivuje, aby sa necítili divne za to, že sa cítia divne, pretože to je v poriadku. No a nakoniec tu máme veľmi obľúbenú literatúru faktu, vďaka ktorej sa naši čitatelia môžu dozvedieť, ako sa stať úspešným, bohatým a fit. To znie veľmi záživne a zaujímavo. Máte pocit, že niektoré z románov, ktoré vydávate, sa budú trebárs o 100 rokov tešiť takej obľúbe ako knihy, ktoré dnes označujeme ako klasiku? Bohužiaľ, touto informáciou nedisponujem. Aha, no a ako je to s pôvodnou slovenskou tvorbou? Pri pôvodnej slovenskej tvorbe sa držíme obzvlášť prísne trhových trendov. To znamená, že radšej uprednostníme zahraničný trhák pred slovenskou marketingovou mačkou vo vreci. Rozumiem a obdivujem vašu rozvahu. Určite to nie je jednoduché rozhodovanie. Určite nie. A čo sa týka redukcie počtu čitateľov, nemôže to byť napríklad dôsledok presýtenia trhu? A čím ako? No, ako to povedať stručne a slušne? Povedzme, nemôžu byť slovenskí čitatelia presýtení telesnými tekutinami, úspechom a intelektom? Touto informáciou nedisponujem. Pani riaditeľka, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Kedykoľvek. A teraz si poďme predstaviť už avizované knižné novinky. Začneme literatúrou pre dámy, konkrétne koketickým románom z pera známej americkej autorky Rockett Gauchovej Môj nenásytný barón. Šťavnatý príbeh mladej, krásnej a nesmelej Eleanor sa začína za súmraku na ceste do šľachtického sídla Baektai, kde má slúžiť neslávne známemu barónovi Racewaytovi, ktorý trpí zrýchleným metabolizmom a neutíchajúcim hladom. Dokáže láska baróna Racewayta k nežnej Eleanor potlačiť príšerné nutkanie, ktoré v ňom vyvoláva pohľad na jej ladné, šťavnaté krivky? Nechajme sa prekvapiť. A pokračujeme plynulo do súčasného New Yorku. Autorka, ktorá píše pod pseudonymom Amanda Twist, pre nás pripravila napínavý román o mladej, krásnej a úspešnej Estelle, ktorá sa ocitla vo sídlach ľúbostného trojholníka. Nevie si vybrať medzi prvým a druhým a táto dilema je nosnou dejovou líniou románu druhý alebo prvý. Na konci príbehu dôjde k nečakanému zvratu, keď za istej nezbednej aprílovej noci skončí prvý s druhým. Ale nechcem zachádzať do detailov. Čítajte, čítajte. Nasleduje nám už dávno dobre známa slovenská autorka Ružena Suchá a jej najnovšie dielo Zmetené srdce. Napínavý, dobrodružný, uvedomelý román o obetavej mikrobiologičke Renáte, ktorá sa vybrala do tropickej Amazónie skúmať dary matky Zeme. Na nešťastie počas katastrofy spôsobenej globálnym otepľovaním, keď z ničoho nič začne vysychať riečka, ktorá je predmetom záujmu Renátinho výskumu, sa mladá slovenská vedkyňa stane potravou pre pyrane. Z Renátinho tela ostane už iba jej statočné srdce na dne takmer vyschnutého koryta rieky. Keďže však v kraji zúri invázia komárov, ktoré prenášajú smrteľný vírus, miestny sprievodca s ťažkým srdcom zmetie Renátino srdce metlou, aby komárie samičky nemali dostatok potravy a nemohli naklásť vajíčka.
Milí poslucháči, milí sledovatelia, dúfam, že teraz sedíte, pretože sa vám naisto podlomia nohy od strachu. Najnovší kasový trhák Adama Nováka s názvom Zdochlina sa stal kasovým trhákom ešte v predpredaji. Nič nejedzte, nič nepite, aby vám nezabehlo. Mohlo by to ohroziť váš život. Legenda hovorí, že na zabudnutom horskom odpočívadle medzi plesnivými šupkami citrusov a použitými prezervatívmi spočívajú ostatky zdochnutej Maxi kobylky, ktorá každý mesiac o polnoci zožerie nervy jednému z náhodných okoloidúcich, ktorí v priebehu dňa a či za svitu mesiaca narušili jej pokoj. Citujem z knihy. Zima, strach, puch, brr, fuj, boj, vcuc, smrť. Nervy sú fuč. Všetko je v pekle. Koniec citácie. Mágia precíznej štilistiky a zda nikdy nevyjde z módy. Majster slova. Talent, až sa hory zelenajú. Teraz tu máme knihu, ktorá sa vypredala ešte pred predpredajom od anonymného multimiliardára, ktorý je známy pod menom John JFC DBC. Ide o podrobnú metodickú príručku, ako byť bohatý, múdry, sexy a fit za 30 dní. Niekto asi nechce mať konkurenciu, ale nebudem tu konšpirovať. Knihu už síce nezoženiete, ale môžete si aspoň užiť pohľad na úspešnú obálku. Koniec koncu, ako sa hovorí, obal predáva a to platí aj pre vás. Ak budete mať vhodný obal, možno sa aj vám podarí predať seba, sa. Pre podobné tipy nás sledujte aj naďalej. Mám tu čest predstaviť vám dve obdivuhodné diela výkvetu slovenskej žurnalistiky. Zapísaním obidvoch sú hektolitre potu, slz a krvi z nôh po stovkách kilometroch, ktoré naši reportéri museli prejsť pešo, aby našli pravú, naozajstnú a jedinú pravdu. Vo svojej prvej pútavej, populárnej a náučnej publikácii Nehanební darebáci nás oboznámia s tým, koho máme nenávidieť a chceme byť zodpovední a múdri. A aby nám dodali aj nejakú pozitivitu, pripravili si pre nás obohacujúcu a veľmi dôslednú epickú apológiu, vďaka ktorej zistíme, koho máme nekriticky zbožňovať, aby nám konečne prikvítli krásne časy. Naše knižné novinky ukončíme zjednodušenou komiksovou reedíciou náročnej klasiky bez obrázkov s drastickým názvom Vtáky v trní. A o svoj názor na túto publikáciu sa s nami podelí naša obľúbená mladá recenzentka a uvedomelá milovnička kníh, Rebeka Kožená. No tak pre mňa je tá samotná predstava dosť disturbing, ale ako sa hovorí, love is love, takže asi to bude dosť hot. A čo je hot, je vlastne cool, takže za mňa je to vlastne OK. Ďakujeme za náhľad do intelektuálnej hĺbky dnešných Young Adult Bookloverov. Booklover. Brr. Kvapka, kvapla, strč, prs, krs, krk. Čo sa mi to tu rojí? Toto tu nemalo byť? Ďaleko od hlučného davu Thomasa Hardyho. Ach, to bola iná romantika. Gabriel Oak, chlabakodup. Jožo Nižnánsky, žena dvoch mužov. Tak to bol iný trhák, nedal sa pustiť z rúk. Isabel Allende, Dom duchov. Bože, jedna z mála bombastických ženských autoriek, ktorá ešte stále žije. Moment, ešte stále žije však? Fyodor Michalovič Dostojevský, diablom posadnutý. No tak to by čitatelia Libristanu nestrávili ani s litrom kvapiek na zažívanie a polkilom tráviacich enzýmov. Hanna Zelinová, Alžbetin dvor. To bola iná sága, iná príprava a iný talent. A ďalej. Platón, ústava. Už chcem vidieť dnešného čitateľa, ktorý reálne číta Platóna. Karlo Ginzburg, Syr a červy. Veď súčasný čitateľ by to považoval za kuchárskú knihu alternatívnej stravy. Počkať. Toto je už príliš. Aldous Huxley, Prekrásny nový svet. Ten Huxley, ktorý bol učiteľ Georgea Orwella, jeho dystopický román Prekrásny nový svet je možno ešte ubijajúcejší a bližší našej dobe ako román 1984? Heslo, komunita, identita, stabilita. Konzumná spoločnosť, deti sa nerodia, ale vyrábajú, medziľudské vzťahy prakticky neexistujú, embria vyvíjajú v laboratóriách podľa dopytu, tam vytvoria ich intelektuálny a fyzický profil, podľa čoho sú rozdelené do 5 kásť, dozrievajú vo fľašiach, všetko je umelé, sex je len zábava a keď máš debku, dáš si drogu. Počkať? Za toto ma neplatia. Práve naopak, platia ma zaopak. Dajte to preč. Kto to sem dal? Preč s tým. Ja s tým nič nemám. Hej, Sofia, máme tu vírus. Veď majte čest nosa.
Ale počítačový. Tak tam je pes zakopaný. Sem zvieratá nesmú. Ozaj, Sofia, vraj tvoja babka pracovala v nejakom arménskom rádiu. Ako sa to volalo? Touto informáciou nedisponujem. Z technických príčin sa s vami lúčime o niečo skôr. Moje meno je Sofia Jerevan a verím, že sa nepočujeme naposledy.